Panel EasyLiner s prepojiteľným systémom je ideálnou a skvelou alternatívou ku konvenčným stenám a stropom v širokej škále aplikácií, vrátane garáží, autoumývární, skladov, poľnohospodárskych budov, vnútorných pestovateľských miestností a ďalších. Pred začatím akéhokoľvek projektu sa uistite, že máte správne náradie a ochranné pomôcky. Je dôležité nechať panely aklimatizovať sa aspoň 24 hodín pred inštaláciou. Naplánujte rozloženie EZ-Liner panelov a líš tak, aby ste dosiahli rovnomerné rozostupy a zarovnanie s priľahlou prácou. Začnite inštaláciu steny EZ-Liner tým, že si ohraničíte rozloženie steny pomocou líšť. Na prerezanie líšť na požadovanú veľkosť použite plechové nožnice alebo kotúčovú pílu. Pri montáži na stenu najskôr nainštalujte viacrohovú lištu do vnútorných rohov. Lišty upevňujte každých 30 až 60 cm v strede a 30 cm od prvého a posledného bodu. Nainštalujte jelišty po obvode spodnej časti steny. Keď máte nainštalované viacrohové a jelišty, je čas namontovať obkladové panely. Pri montáži panelov EZ-Liner nezabudnite zohľadniť rozťahovanie a zmršťovanie materiálu. Panely narežte podľa vášho rozloženia na požadovanú veľkosť. Panely môžete rezať kotúčovou alebo stolovou pílou s jemným ozubením. Kotúč nainštalujte v opačnom smere otáčania. Postupujte pomaly, aby ste dosiahli čistý rez. Nainštalujte prvý panel. Panely upevňujte každých 30 až 60 cm v strede a 30 cm od prvého a posledného bodu. Panely sa budú navzájom plynulo spájať. Na výrezy, ako sú zásuvky alebo elektroinštalačné krabice, dobre poslúži oscilačné náradie alebo priamočiara píla. Pokračujte v montáži panelov s rozostupom 60 cm medzi skrutkami v strede. Na montáž posledného panelu vložte panel do lišty. Zacvaknite mužskú časť lišty do ženskej časti. Keď sú všetky panely nainštalované, vráťte sa späť a nainštalujte dvojdielnu lištu a sokel. Najskôr sa inštaluje základňa lišty. Upevňujte každých 30 až 60 cm v strede a 30 cm od prvého a posledného bodu. Ďalej nainštalujte vrchnú časť lišty. Táto časť zakrýva skrutky. Prepojiteľné PVC panely EasyLiner sú skvelou alternatívou ku klasickým stenám, ľahko sa inštalujú a sú odolné voči vode. Skvelé pre rezidenčné, poľnohospodárske, komerčné aj priemyselné využitie.